Čo je to Landurbia? Landurbia je výstava spojená s konferenciou. Táto výstava je venovaná architektúre, krajnej architektúre, urbanizmu predovšetkým, plánovaniu, dizajnerským prácam a vlastne tú Landurbiu smerujeme ako výstavu, ktorá má prezentovať vydarené realizácie, vydarené projekty, vydarené plány v rámci Slovenska a má byť inšpiratívna pre obce a mestá v ďalšom období. Ako vznikla myšlienka vzniku Landurbie? Je to dôsledok možno súčasného trendu, čo sa v mestách a obciach deje. Chceli sme ukázať, že urbanisti, plánovači, architekti, krajní architekti dokážu vymyslieť úplne fantastické plány, dokážu územie premyslieť. Bohužiaľ v realizácii potom dochádza ku zmenám, ktoré nie sú vždy pozitívne pre dané územie. Takže vznikla tak, že sme chceli prezentovať výsledky kvalitných plánov, kvalitných riešení, rôznych urbanistických štúdií, územných plánov, ale aj realizácií. Návštevník, keď príde na túto výstavu, mal by vidieť pozitívne príklady zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, pretože budú aj zahraniční vystavovatelia. Koho by ste chceli pozvať na túto výstavu? Pozvať chceme všetku verejnosť, ale myslím si, že najmä primátorov a starostov, pretože tam bude veľmi zaujímavá diskusia a dúfame, že bude veľmi podnetná a inšpiratívna. Ale pozvať by sme chceli aj tie mestá a obce, aby sa prezentovali a pozvať by sme chceli aj ateliéry, ktoré sa venujú plánovaniu, projektovaniu, aby sa prezentovali. Čo očakávate od takejto výstavy? Ako myslíte, že ľudia zavnímajú výsledok takejto nejakej prezentácie? Ide ďalšie plánovacie obdobie, chystajú sa prísť ďalšie peniažky z Európskej únie. A očakávame od tejto výstavy, že bude, to, čo som povedala, bude inšpiratívna a že tie nasledujúce plány a nasledujúce realizácie a nasledujúce úpravy, ktoré sa budú v území diať, tak budú naozaj v prospech toho územia. Totižto nosná téma celej výstavy je plánovaním k rozvoju identity. A ja osobne si myslím, že bohužiaľ Slovensko stráca svoju identitu a práve tou výstavou by sme ju veľmi radi podporili. Moja skúsenosť hovorí, že veľakrát tí, ktorí rozhodujú o území, starostovia, poslanci, tak ani nevedia, aké fantastické hodnoty majú v území. Práve tým nepoznaním sa stáva, že tie hodnoty z toho územia miznú, že sa strácajú. Takže my by sme radi upozornili touto výstavou, ako to územie riešiť tak, aby tie hodnoty zostali zachované pre ďalšie generácie. Čiže ako podporiť tú identitu, ako ju udržať. Pretože keď sa identita stráca, tak vlastne narastá ako keby chaos. A ľudia ako keby strácali jednu z istôt v tom území. Takže vlastne to plánovanie je taká dosť citlivá vec. Kde sa uskutoční výstava Landurbia 2013? Výstava sa uskutoční na agrokomplexe v Nitre v pavilóne F. Bude od 18. do 21. apríla, čiže 4 dní. Hlavnými organizátormi tejto výstavy je Združenie pre urbanizmus a územné plánovanie na Slovensku, ktoré funguje pri Spolku architektov Slovenska, Agrokomplex výstavníctvo, Združenie miest a obcí Slovenska. To sú hlavní organizátori a medzi takých významných partnerov by som zaradila určite Slovenskú technickú univerzitu, odkiaľ nám pomáhajú z Ústavu manažmentu a z Fakulty architektúry a potom Slovenskú poľnohospodársku univerzitu, Fakulta záhradníctva a krajinného inžinierstva. Ja by som teraz veľmi rada pozvala divákov na túto výstavu. Zopakujem termín od 18. do 21. apríla v pavilóne F Agrokomplex výstavníctvo.